Kolíska váhu. V hlbokých dolinách na severnej strane Kráľovej hole rodí sa jedno z ramien najdlhšej slovenskej rieky, Čierny Váh. Staré povesti hovoria o dvoch bratoch, čo sa pohašterili pre krásnu devu. Tak veľmi sa znenávideli, prekliali jeden druhého, že sa napokon premenili na horské riavy. Jeden brat, zakliatý do bystrého prameňa, dostal meno Bielý Váh. A druhý, ten divší, strmší, bujarejší, Váh Čierny. A po prameni, čo sa náhli zákrutami spod Kráľovej hole, dostala meno aj dolina, ktorou Čierny Váh preteká. Ale aj tu žijú ľudia. V horárniach pod hustými svrčinami bývajú lesníci, čo majú v opatere 23 370 hektárov čiernych, po najviac ihličnatých lesov. Deň čo deň prichádzajú tu za prácou lesní robotníci, aby zo strmín Kráľovej hole či Veľkého Boku pozvážali dolu do dolín štíhle kmene smrekov, jedlí, statných bukov, naložili ich na drobné vozíky lesnej železnice a odviezli dolu na píly do fabrík. Koľko už chalúb, mostov, veží a fabrík nastavali ľudia z dreva, čo v lesných velikánoch dorástlo do výšky a hrúbky v čiernovážských lesoch. A koľko toho ešte nastavajú? Lebo Čierny Váh je prebohatý na lesy. Aj v uplynulom roku odovzdal do 80 tisíc kubíkov kvalitného dreva. Ľuďom gosohu. Ale Čierny Váh je prebohatý aj na krásu. Doteraz ju objavili a objavujú len turisti, čo neváhajú prejsť peši cestami, necestami desiatky kilometrov. Čierny Váh zatiaľ nemá ani jednu turistickú chatu. Chýbajú tu cesty, rôzne turistické zariadenia. Čierny Váh je dolina ešte vždy zabudnutá. Objavujú ju najmä zahraniční poľovníci, čo v čiernovážskych lesoch hľadajú a nachádzajú pôžitok z lovu i hodnotné trofeje. Pre väčšinu našich ľudí však ostáva Čierny Váh dolinou čiernou, tajomnou, neznámou. Ale každý, kto sem zavíta, najmä v zime, nájde Čierny Váh vybielený, vynovený do krásy, za akou hodno ísť, na akú sa nezabúda. A práve preto kraj na sever od Kráľovej hole, čo zatiaľ zostáva v tieni príťažlivejších vysokých Tatier, by si zaslúžil oveľa viac pozornosti.